Kevin Levrone, legenda 90. rokov, ktorú fanúšikovia dodnes označujú za neoficiálneho Mr. Olympia. Jeho cesta od začiatkov až po návrat na pódium po 50-ke je dôkazom, že odhodlanie a vášeň nemajú vekové hranice. V tomto dokumente sa pozrieme na celý jeho život. Detstvo, prvé súťaže, profesionálnu kariéru, návrat aj odkaz, ktorý po sebe zanechal. Kevin Levrone sa narodil 16. júla 1964 v Baltimore v štáte Maryland. Vyrastal v robotníckej rodine ako najmladší zo 6 detí, mal 2 bratov a 3 sestry. Pričom najstarší z nich bol od neho starší až o 17 rokov. Rodinné prostredie bolo etnicky zmiešané. Kevinov otec pochádzal z Talianska a matka bola Afroameričanka. Žiaľ, obaja rodičia Kevina trpeli rakovinou, otec zomrel, keď mal Kevin 10 rokov a matka podľahla chorobe koncom roka 1989. Strata rodičov mladého chlapca hlboko poznačila. Tragédie a prvé cvičenie. Levrone našiel úľavu a útechu v pohybe. Už ako 10-ročný začal vo voľnom čase doma skúšať cvičiť s čínkami. Požičiaval si závažia zo staršieho bratovho domáceho posilňovacieho kútika. Krátko na to, vo veku 12 rokov, sa pod vplyvom vlastnej vôle aj príkladu staršieho brata, ktorý sa tiež venoval kulturistike, začal Kevin posilňovaniu venovať pravidelne. Cvičenie ho rýchlo pohltilo a ku koncu dospievania, ako sám spomína, sa mu posilňovňa stala hlavnou vášňou. Dôležitou inšpiráciou mu bol aj bratranec, ktorý sa vrátil domov po vojenskej službe vo výbornej forme. Pohľad na jeho vytrénované telo Kevina motivoval brať tréning skutočne vážne. Škola, práca a záujmy. V škole síce Kevin nepatril medzi najväčších biflošov, no aj tam si udržiaval vytrvalý a cieľavedomý prístup. Po prerušení vysokoškolského štúdia, ktoré spravidla nedokončil, si mladý Levrone založil vlastnú stavebnú firmu. V roku 1990 túto firmu predal, aby sa mohol naplno venovať kulturistike. Okrem tréningov mal Levrone aj umelecké a spoločenské záujmy. Ako mladík založil rockovú skupinu Full Blown a skúšal si herecké úlohy aj debunk. Hudba a kultúra mu pomáhali vyplniť čas mimo posilňovne a vyvažovali náročnú fyzickú prípravu. Prvé súťaže a kariérna motivácia. Kevin Levrone začal súťažiť už koncom 80. rokov, keď mal okolo 20-ky. Významným prvým úspechom bolo víťazstvo na domácej súťaži Mr. Colossus v Baltimore v roku 1989, keď mal 23 rokov. V nasledujúcom roku 1990 získal titul šampióna štátu Maryland. Tieto lokálne triumfy posilnili jeho odhodlanie. Kľúčový moment kariéry prišiel v novembri 1991, keď Kevin celkovo zvíťazil na národnom šampionáte MPC Nationals v Pittsburghu. Ziskom tohto titulu si vybojoval profesionálnu kartu IFBB a vstúpil do sveta vrcholovej kulturistiky. Séria úspechov na NPC a aj ďalších súťažiach mu potvrdila, že má pred sebou sľubnú profesionálnu dráhu. Týmto sa uzavrela Levroneho kapitola detstva a mladosti a začala nová etapa jeho života. Premiéra profesionálnej kulturistickej kariéry. Kevin Levrone sa do NPC súťaženia pustil pomerne neskoro. Už v roku 1989, keď mal 25 rokov a začal vážne budovať svalovú hmotu, vstúpil do svojej prvej súťaže a hneď ju vyhral. Znamenalo to začiatok jeho prudko rastúcej amatérskej kariéry. Počas nasledujúcich 2 rokov zbieral skúsenosti aj formu. Prvý výraznejší úspech prišiel v roku 1991. Na NPC Junior Nationals v kategórii ťažkých váh skončil druhý za Paulom DeMajom a o mesiac neskôr ovládol hlavnú národnú súťaž NPC Nationals 1991. Rok 1991 znamenal pre Levroneho prelom. Suverénne zvíťazil na NPC Nationals nielen vo svojej váhovej kategórii, ale aj ako absolútny šampión nad všetkými ostatnými víťazmi, čím si zabezpečil profesionálnu kartu IFBB. Prestížny magazín Muscle a Fitness dokonca označil túto súťaž za najväčšie amatérske preteky všetkých čias
A to aj napriek tomu, že Maryland Muscle Machine porazil legendy ako Flex Wheeler a budúceho Mr. Olympia Ronnieho Colemana. Titul absolútneho šampióna NPC Nationals 1991 tak uzavrel jeho amatérskú kapitolu a otvoril mu dvere medzi profesionálov. Levroneho tréning bol v tom období nekompromisný a vysoko intenzívny. Od začiatku sa zameriaval na ťažké základné cviky a nízky počet opakovaní. Používal klasický split, push lomka, pull lomka legs. Jeden tréning venoval tlakovým cvikom na prsia, ramená a tricepsy, druhý ťahovým cvikom na chrbát a bicepsy a tretí tréningu nôh, po ktorom nasledoval deň voľna a celý cyklus opakoval. Vďaka tomu precvičil každú svalovú partiu približne 2-krát za 8 dní. Väčšinu sérií vykonával v rozsahu 6 až 8 opakovaní s maximálnou záťažou. Zodpovedal tomu aj vysoký objem, veľa sérií s krátkými prestávkami, väčšinou len 1 až 2 minúty, pričom cvičil až do svalového zlyhania. Levrone o svojom štýle povedal: nízke počty opakovaní mi vždy vyhovovali, ostatní mieria na 10, ja som rástol pri ťažkom tréningu. Vďaka tomu už medzi amatérmi disponoval obrovskou silou. Muscle a fitness poznamenal, že v prepočte sila na hmotnosť patril k najsilnejším kulturistom sveta, keď v roku 1991 ovládol NPC Nationals. Jeho tréningový štýl bol výnimočný aj v ďalších aspektoch. Napríklad cviky plánoval tak, že vždy začínal najťažšími komplexnými pohybmi a až potom zaraďoval izolované cviky, čo bol opak bežného prístupu mnohých súperov. Často trénoval vytrvalostne a celý štvorňový cyklus opakoval bez vynechávania. Zdá sa dokonca, že v niektorých rokoch sústredil prípravu len na 4 mesiace ročne, no aj po takej krátkej pauze dokázal vystavať formu na úrovni absolútnej špičky. Celkovo to znamenalo základné cviky, ťažké váhy, nízky počet opakovaní a vysoký tréningový objem s prísnou technikou, recept, ktorý mu priniesol husté svaly a zároveň zachoval estetické proporcie. Levroneho stravovanie bolo rovnako dôsledné ako tréning. Jeho jedálniček tvorili najmä čisté zdroje bielkovín a sacharidov, vajcia, ryby a kuracie mäso s prílohami ako ryža a ovsené vločky. Sám priznával, že nenávidí červené mäso a preto v jeho strave dominovali ryby a hydina. V objemovej fáze prijímal pomerne vysoké množstvo kalórií, zatiaľ čo v príprave na súťaže rozdieloval jedlo do približne 5 až 6 menších porcií denne. Ako ukážková príprava pred NPC Nationals zahrňala napríklad 6 jedál denne. Raňajky s 10 bielkami, 2 žltkami a polovicou šálky ovsených vločiek a následne 5 porcií ryže s 340 až 350 gramami rybieho alebo kuracieho mäsa. K tomu pridával doplnky výživy. Odporúčal predtréningový NO2 prípravok a vždy konzumoval bielkoviny so sacharidmi tesne pred a po tréningu. Celkovo dodržiaval veľmi čistú, vysokoproteínovú dietu s minimum cheat jedál, čo mu v kombinácii s tvrdým tréningom prinášalo vynikajúce výsledky. V porovnaní s ostatnými súťažiacimi svojej doby jeho prístup výrazne vyčnieval. Nepoužíval klasické objemové jedálničky plného vädzieho mäsa, ale striktne dodržiaval svoje fish and chicken low carb menu. Na rozdiel od mnohých volil pred súťažou skôr postupné rysovanie, tzv. Growing into a show, než dlhé obdobie objemu a následné drastické chudnutie. A ako už bolo spomenuté, dokázal za pár mesiacov prípravy vybudovať formu, ktorá by inde vyžadovala celý rok úsilia. Tento mix čistej stravy, tvrdého tréningu a vynikajúcej genetiky ho nakoniec doviedol k triumfu na NPC Nationals 1991 a umožnil mu prechod medzi profesionálov. Na záver možno povedať, že víťazstvo na NPC Nationals 1991 uzavrelo Levroneho amatérskú kapitolu a znamenalo prechod medzi IFBB profesionálov. Na jar 1992 už nastúpil medzi elitu, hneď na začiatku profesionálnej dráhy vyhral Night of Champions a o necelý mesiac neskôr skončil druhý na Mr. Olympia 1992. Jeho cesta z neznámeho Baltimoru až na vrchol svetovej kulturistiky je dôkazom jedinečnej kombinácie pevnej vôle, novátorských metód a genetického nadania.
Každým dňom amatérskej kariéry budoval základy legendy, ktorá pokračovala v jeho profesionálnom pôsobení. V roku 1992 sa Kevin Levrone doslova vrhol do sveta profesionálneho bodybuildingu. Týždeň po svojom debute suverénne zvíťazil na prestížnej súťaži Night of Champions a hneď potom skončil iba druhý na Mr. Olympia za Dorianom Yatesom. Hoci bol len nováčikom, predstavil neuveriteľne vyrezanú formu. V súvislosti s Night of Champions priznal, že mal asi 7% telesného tuku a doslova si myslel, že na tom pódiu zomrie. Napriek tomu túto prvú súťaž vyhral a okamžite si získal pozornosť fanúšikov aj médií. Týmto ohromujúcim vstupom odštartoval Levrone jednu z najlepších profesionálnych kariér v histórii športu. Krutý úder a boj o návrat. Vo februári 1993 zažil Levrone možno najtemnejší moment svojho života. Počas tréningu bench pressu s neuveriteľnými 150 librami, približne 270 kilogramami, si roztrhol oba prsné svaly. Veľký aj malý. Nasledovali 2 rozsiahle operácie, pričom prvá trvala viac než 8 hodín. A komplikácie v podobe vážnej infekcie takmer na dlhší čas zastavili jeho kariéru. Mnohí si mysleli, že po takomto zranení sa Kevin Levrone už nikdy nevráti na súťažné pódia. Levrone však ukázal výnimočné odhodlanie. Počas roku 1993 sa vrátil na pódium a dokonca vyhral zahraničné Grand Prix. Zázračne sa dokázal dostať späť do formy takmer okamžite. Len 8 týždňov po poslednej operácii nastúpil v kondícii na Mr. Olympia 1994, kde obsadil 3. miesto. Nádej na veľké úspechy tak žila ďalej. Zlatá éra, Arnold Classic a ovácie na európskej scéne. Vrcholné roky Levroneho kariéry priniesli množstvo triumfov. V roku 1994 ohromoval fanúšikov absolútnou dominanciou. Mnohí odborníci považujú práve tento rok za jeho najlepšiu sezónu. V tom období vyhral hneď 4 profesionálne súťaže vrátane Arnold Classic, ktorý si prvýkrát pripísal na konto. O 2 roky neskôr triumf na Arnold Classic zopakoval aj v roku 1996. Počas týchto sezón zbieral víťazstva aj na Grand Prix po celej Európe. Vyhral napríklad významné súťaže v Nemecku, Španielsku a Anglicku. Muscle a Fitness konštatuje, že rok 1994 bol možno jeho najlepšou sezónou, keďže ovládol 4 súťaže za sebou. Zároveň dosahoval aj vysoké umiestnenia na Mr. Olympia. Vo svojej prvej sezóne v roku 1992 skončil druhý. V roku 1995 opäť obsadil 2. miesto za Yatesom. S pribúdajúcimi rokmi však čelil masívnemu chrbtu Doriana Yatesa, ktorý ho tesne porážal. Podľa Muscle a Fitness na Olympii 1992 Yates sa porazil v predných pózach, no zozadu ho Yates zatienil. Levroneho kombinácia symetrie a sily však zostávala pre fanúšikov aj komentátorov ohromujúca. V zlatých rokoch 90. rokov predvádzal extrémne silové výkony. Stovky kilogramov na lavičke či hack squat, pričom jeho hrudník a ramená pôsobili doslova explozívne. Tieto výkony dokladajú aj čísla. Bench press 405 libier 6 krát za sebou a jednoručné tlaky s 455 librami 4 krát, čo ho radí medzi najsilnejších kulturistov všetkých čias. Nenaplnené sny a rivality. Napriek tomu, že Kevin zbieral trofeje, jeho veľký sen, Sandovova soška pre víťaza Mr. Olympia, mu zostal nedosiahnuteľný. Víťazstvo mu za každým uniklo v prospech iných legend. Dorian Yates bol jeho prvým veľkým rivalom. Levrone spomínal, že si kedysi myslel, že by sa mohol stať Olympiou, kým nezačal plánovať, ako Yatesa poraziť. Ako sám povedal, nevedel som, že Dorian Yates sa vráti a bude stále silnejší a silnejší. Podobne neporaziteľným súperom sa koncom 90. rokov stal Ronnie Coleman. Levrone obdivoval jeho silu aj prístup a v roku 2000 bol jeho najväčším rivalom. Ani druhé miesto za Colemanom ho však neuspokojilo.
Muscle a Fitness uvádza, že jeho 4 druhé miesta na Mr. Olympia spájali dve najväčšie mená histórie, Yatesa a Colemana. V roku 2002 dokázal Coleman v niektorých pózach poraziť, no ten vďaka extrémnemu objemu opäť získal titul, tajomstvá tréningu a svalového režimu. Pod povrchom týchto súbojov sa skrývala Levroneho jedinečná príprava. Každý tréning mal presnú štruktúru. Jeden deň sa zameriaval na prsia a ramená, druhý na chrbát a bicepsy. Vyzdvihoval 3 základné cviky, ktoré podľa neho zasahujú celé telo. Bench press, drepy a veslovanie. Jeho tréningy boli vysokoobjemové a spojené s extrémnymi váhami. Strava išla ruka v ruke s tréningom. Levrone vyznával čistý jedálniček založený najmä na rybách, kuracom mese, zelenine a minimálnom množstve sacharidov. Po skúsenosti z roku 1992 zmenil taktiku, aby dosiahol skvelú formu bez rizika vyčerpania. Do súťaží často dorastal, namiesto drastického chudnutia. Odkaz kráľa bez koruny, Kevin Levrone sa stal legendou. Fanúšikovia ho milovali pre konzistenciu a energiu a prezývali ho Maryland Muscle Machine. Nikdy nezískal titul Mr. Olympia, no práve tomu vyslúžilo označenie kráľ bez koruny. Jeho príbeh dodnes rezonuje najmä medzi mužmi v strednom veku ako dôkaz, že vytrvalosť a disciplína majú zmysel. Od roku 2003 Levrone oficiálne neoznámil koniec kariéry, no cítil potrebu ísť ďalej. Zdravotné problémy ho viedli k iným aktivitám, no v roku 2016 sa vo veku 51 rokov vrátil na Mr. Olympia. Hoci skončil na 17. mieste, fanúšikovia mu pripravili standing ovation. V roku 2018 definitívne ukončil súťažnú kariéru. Po odchode zo súťaží sa venoval podnikaniu, založil značku Kevin LeBron Signature Series a online platformu teamlebrone.com. Dodnes motivuje mladšie generácie prostredníctvom seminárov a sociálnych sietí. Kevin Levrone tak zostáva jednou z najuznávanejších postav svetovej kulturistiky 90. rokov a začiatku 21. storočia. A toto bol príbeh Kevina Levroneho, jedného z najrešpektovanejších kulturistov svojej éry. Drina, pád, návrat a odkaz, ktorý inšpiruje dodnes. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád, ak ho podporíš lajkom a odberom. Pomôžeš tak rastu celého kanála.